Dobrý deň, milí Piko akvaristi. V tomto videu by som chcel veľmi krátko niečo o chove hlasturničiek alebo ostrakodov. V tejto nádobe žil nejaký z druhov, ktoré som náhodne doniesol z prírody s nejakým materiálom a čo môžeme teraz vidieť je suché štádium, to znamená, že bola v ňom voda, tá sa úplne odparila a kedysi nádoba plná života zostala takto vyschnutá a je čas na to, aby sa život v tejto nádobe znova naštartoval. Určite ju nebudem umývať, pretože môj predpoklad je, že je plná vajíčok od lasturničiek a tým, že pridám do nádoby vodu, sa život obnoví, lasturničky budú v hojnom počte znova žiť. Uvidím, ako to bude so slimákmi. Každopádne toto video bude na pokračovanie, takže krok číslo 1 bude doplnenie vody. A potom o nejaký čas určite prinesiem pokračovanie s tým, ako sa moje predpoklady naplnili alebo nie. Napustil som to vodou, vychádzajú bublinky. No a teraz zostáva už iba čakať, ako sa tam život znova rozhojní a bude robiť akvaristovi veľkú radosť pri pozorovaní. Takže ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu.